No budem, ale mne to tak vidno v mobile. Počkajte, stojte. Vydali ste ako jednu. Dovedo. Vidíš, tady ale svoje svetlo, natoč ho tam. No a čo? Vydal, to nič mieni, veď som v pohode. Veď vieš čo, ja ti poviem takto, dej si vína, veď to je Filmer to. nie je len tak. Pod svetlo. Veď čo bola, tak si priznaj, že si najebaný, nie? Veď čo, Peťo, dej si vína, veď to každou môže. Nerob musiky. Môžeme si zobrať desiatok. Dobre, čo, Nemčiny. On potrebuje domov sa dostať. To je víno. Tam čo vodku. To je víno. Vieš ti jebne žiadnu víte. Ja som ich zapal, ja mám musiky. Pila, tak vyšabil. Daj. Matiku mu vyhodsadím. To no, posledných 5 som nepil, ja Tak, presne tak. Čo sa ťa spýtam o mesiac, a? Hej, ja nebudeš pýtať, kto Peťo, my sme stolko krát už povedali toto, že to nie je možné. Ale to si sa napil. Tak. Nie, tak ale má tu pičovinu. Práve, flašu. Flašu ti jedni prípadky od toho. Ja mi poriadok, Peťo. To by neviem praviť. Matiku, slovinu. To som nalievať ten pohár, vieš ako, lebo chcel piť. A hovorí, nie je tam pohár. Vieš sa šupil, neviem topäť. Spúšťaj mi tu telefón na chvíľku. Peťo, máš nový... Počkajte, počúvajte. Počúvajte ho! Všetci ho počúvajme. Počúvajte, okolo ide autobus. Vieš, Kde sem príde, tak ide. čo to je? To je... Surf. Obuvák. Surf. Ide surfovať? Ale to až není more. Potom pozri teraz nejaký žarem by to mi povedať. To ono nie frajer, že vieš, ono číta. To nie. Ty zozral? Nemôžeš len nie zapiť. Prečo kvôli nám? Lebo ja som nechcel piť. A to piť nie, daj mi turze. A ja nechcem piť. Peťo, ty si chcel ešte tvrdé piť. Ako by si bol teraz? Ty kým je strašil. Ty ho natáčaš? Rajo, tu dožil.